Sieni, Revelut. Máme tu porad pre mladých. Kráčaj s Ježišom a nebuď sviňa. Zišli sme sa tu v veľmi hojnom počte. Kňaz Cyriliánus. Popýtal by som vás, aký majú kňazi postoj k tomu, že tak niečo svete, ako je človek. A ten ja si myslím, že veľmi dôležitá je to, áno, táto vec a akože mali by sme sa na tým všetci veľmi dobre zamyslieť. Ale zoberieme si, počkajte chvíľočku. Ja si myslím, trpezlivý, lojálny. Lojálnosť je tá čistota riechu bez riechu. Problém je, že máme vyriešiť túto otázku. Ako je možné, že tak niekto úžasný ako Ježiš Kristus, sám Ježiš Kristus, ja si myslím, že ako viete, malo by to byť presne tak, ako... Ja si tak sa vyjadril tak profesionálne ako vy, je to úplne jasné, ale ako je chcem povedať, ako je možné, že nebuď sviňa. To som chcel povedať. Čo sa otáčame do tých svín, ako je možné, že Ježiš Kristus, že tie svine beri do a ryby sveté, lebo Ježiš zobral hač a lovil a vylial... Vážne, moderátore, ono to bolo tak, Ježiš vyslovene vyhnal tých zlých duchov veľa. 2000 mužov, 2000 ženy sa ani nepočítajú. Hovoril mi krát, že na počiatku bol človek.